Výrub stromov v záhradách v zastavanom území obce, ale aj mimo neho sa riadi určitými platnými predpismi a zákonmi. Ten, kto má záujem vypíliť nejakú drevinu, sa obráti na obecný, prípadne okresný úrad podľa toho, kde predmetná drevina rastie a aká je veľká. Obec Močenok vykonáva štátnu správu v prvom stupni vo veci ochrany drevín, vydáva rozhodnutia o výrube drevín, ukladá opatrenie na ozdravenie drevín a určuje bližšie podmienky vykonania výrubu zabezpečujúce ochranu prírody a krajiny. Na výrub každej dreviny rastúcej v zastavanom území obce s obvodom kmeňa nad 40 cm, meraným vo výške 130 cm nad zemou a na výrub krovitých porastov s výmerou nad 10 m štvorcových sa vyžaduje súhlas obce, na ktorej území sa drevina, respektíve krovité porasty nachádzajú. Žiadosť o vydanie súhlasu na výrub drevín musí podať občan na obecný úrad. Potom bude začaté konanie a do 30 dní obecný úrad vydá rozhodnutie. V prípade, že bude rozhodnutie kladné, výrub sa môže vykonať mimo vegetačného obdobia, teda v čase od 1. októbra do 31. marca. Ak majiteľ pozemku chce odstrániť dreviny mimo zastavaného územia obce, teda v extraviláne, musí podať žiadosť na okresný úrad, odbor starostlivosti o životné prostredie v Šali. Výrubom drevín sa zaoberá zákon o ochrane prírody a krajiny číslo 643 z roku 2002. Okresný úrad Čala, odbor starostlivosti o životné prostredie, si podľa paragrafu 68 tohto zákona vyhradil kompetencie vo veci výrubu drevín rastúcich mimo les za hranicami zastávaného územia obce a takisto výrub drevín, ktoré rastú na pozemkoch vo vlastníctve obce. To znamená, že v extraviláne vydávame súhlasy na výrub drevín my. V prípade, že stromy, ktoré je potrebné vyrúbať, rastú v extraviláne, neplatia pre ne rozmerové podmienky ako v intraviláne obce. Tu sa musí podávať žiadosť na všetky stromy bez ohľadu na ich veľkosť alebo obvod kmeňa a je potrebné za každý vyrúbaný strom vysadiť nové kusy drevín. Žiadosť, keď sa podáva, treba zaplatiť správny poplatok. Súčasťou žiadosti je vlastne aj súhlas vlastníka, správcu alebo nájomcu parcely, na ktorej stromy rastú. Čo sa týka tohto súhlasu, za vyrúbané dreviny potom okresný úrad podľa paragrafu 48 dáva aj náhradnú výsadbu. Táto náhradná výsadba zvyčajne je v pomere za jeden vyrúbaný strom. Dávame 3, 4, niekedy 5 podľa toho, o aký strom ide. Táto náhradná výsadba sa realizuje na pozemku, ktorý určí obec, alebo kde si povie ten žiadateľ o výrub, aj k tomuto vieme pristúpiť. Žiadosti na výrub drevín nájdu záujemcovia na webovej stránke obce v sekcii stavebného úradu. Táto žiadosť platí pre výrub v intraviláne aj extraviláne obce. Ku každej žiadosti na výrub musí žiadateľ pripojiť aj povinné prílohy. Žiadosť o vydanie povolenia na výrub dreviny na súkromnom pozemku musí obsahovať kontaktné údaje, údaje o pozemku, na ktorom sa drevina nachádza, údaje o drevine, druh dreviny, počet kusov, obvod kmeňa meraný vo výške 130 cm nad zemou, zdravotný stav a odôvodnenie žiadosti. Žiadosť musí ďalej obsahovať list vlastníctva, doklad o zaplatení správneho poplatku a kopiu z katastrálnej mapy alebo iný doklad umožňujúci identifikáciu dreviny v teréne. Prílohou žiadosti o povolenie na výrub dreviny je aj doklad o zaplatení správneho poplatku. Ten je 10 eur pre fyzickú osobu a 100 eur pre právnickú osobu, respektíve organizáciu. Rovnaké poplatky za výrub platia pre obecný aj okresný úrad a v oboch prípadoch si pracovníci úradov pôjdu fyzicky obhliadnúť situáciu v teréne a konkrétne dreviny určené na výrub, ktoré musia byť viditeľne označené. Takisto platí pre každý výrub povinná náhradná výsadba drevín. Súhlas na výrub drevín v obci sa v niektorých presne určených prípadoch nevyžaduje. Nie je potrebný napríklad pre stromy s obvodom kmeňa do 40 cm, meraným 130 cm nad zemou, pri obnove produkčných ovocných drevín, na vzrastné stromy s obvodom kmeňa do 80 cm vo výške 130 cm rastúce v záhradách, pri bezprostrednom ohrození zdravia alebo života človeka, alebo pri iných situáciách, ktorých oprávnenosť posúdi orgán ochrany prírody. Výrub drevín, ktorý nevyžaduje súhlas obce, je však v každom prípade potrebné v obecnom úrade oznámiť a preukázať splnenie podmienok vždy do 5 dní od uskutočnenia výrubu. Stromov v obci a okolí ubúda, všímajme si preto, kto píli strom a prečo a najmä v extraviláne skontrolujme, či je dodržaný predpísaný zákon o výsadbe nových kusov drevín. Stromy sú totiž najväčší producenti kyslíka, odburávajú oxid uhličitý, zachytávajú prach a niektoré škodlivé častice zo vzduchu. Mali by sme ich chrániť.